Tak ahojte lidi. Majko, tak ideme si zahrať Brawl. Toto video možno bude mať iba 10 minút, neviem ešte. Alebo 5, neviem, je to moje prvé video. Dávajte like, odbody. Ďakujem. No, pri videi teraz takéto začiatočné videa nebudem moc rozprávať, ale viete, sú moje začiatky na YouTube, ale nevadí. Keby ste sa pýtali, prečo mám iba sérii, toto som mal nový účet, mám toto, ale bola, kedy som mal čas, že som mal bože, postav. Krúd. Dobre. Baby, veľmi sa tam bojím, no. Poď sem. Dobre. Ježi si Emska. Come on. Good. Emska. Kde. Dobre. Počkajme chvíľku. Som zvedavý, kto bude proti nám. Komu. Není. Fúha. Aha, takže príval vlastne. Boom. Kamo, že nám to muselo skončiť. Dobre. Dám mu lajky. Dobre. A to mi spadne. Nevadí. Tak. Co by sme si vyskúšať? Free Megabox. OK. Nie, to som nechcel. Ježiš, nevypol som na to, čo nedobre. Mi sa trochu... Dobre. Free Megabox, to som chcel povedať, že to je Free Megabox, nevadí. Tak free zoberáme určite. Toto? Skôrka. Čo? Kamo? To je celkom dobré. No prečo mám takú tú obrazovku? Nevadí. No. Tak lidi. Poprosím, že mám takúto obrazovku v običku, ale niečo sa mi nebudem. Tak môžem si skúsiť restaukou Brawl. Ale veď, neviem. Dáme si ešte dneska, si dáme asi 2 kola, lebo za chvíľku sa nevybijem. No, nevybijem sa mi. Tak ešte 3 kola. No, 3 kola toto. A potom uvidíme. El Primo. Dobre. Ja som to nemal vybrať, aby tento kód je celkom poznačený. Dobre, tak nie El Primo, ale skorej. Boom. Dobre. No, dobre. Si stýria nepriateľia, už iba traja, dobre. Keby ste chceli aj nejakých iných hrách, ako je Roblox, alebo to tak určite dávajte, napíšte do komentárov, alebo keď budú sa dá písať do komentárov, to si neviem. Ale tento je čas, boom, hopa, iba traja. Takto lajkič. Vidíme, ako to bude myslieť, som chcel povedať. Ale asi dáme už. Dobre, tak možno dáme. Chcem aspoň, aby to bude na seznam. Bude troška hotovať, kedy si môžem dodať. Nevadí. Ešte 2 kola dáme a uvidíme sa potom. Určite nebudem na konci dávať to video, že dávajte lajky a odberi. To som dával na začiatku, tak to nebudem na konci, tak to viete.
Po tomto kole vám ukážem, lebo by si asi myslíte, že toto sú ešte asi botovia, ale ja vám ukážem, že koľko mám na Sherry toto rank. Tam asi to môžem trochu. Frank. Nie! Si to je... Okej. Ešte celkom daj tento tak. Ale ja možno. Jestel. Tu Jestel. A toto video možno bude mať 10 minút asi, ako to vidím. Nevadí. Chcem dať ešte aspoň toto kolo, aby som vyhral a potom ešte to ďalšie iba tento Jestel. To je dosť hálko, musím povedať. Haldo. Tak toto budeme možno štvrtý budeme. Určite. Dobre, tak nebudeme s tým. Budeme tretí asi odrazím na zlého. Bum. Ešte teda dobre. Toto mám rank na Shelly. Keby boli zlé zvuky, tak sa ospravedlňujem. Nebudem si to čítať, mám 17, ako vidíte, tak to už nie sú pokoja. To video možno bude mať aj 8 minút. Dobre, uvidíme, alebo ešte 9, neviem. Niekto ma spektatuje. To je zaujímavé. To si zapriem. By ste povedali, že som nesplnil, pretože som nevyhral. Nikto nehrá o takomto čase, akože. No, hrá si dosť vzdialené, keď som to nedal do tohto do hry. Kámo, Sulk. Neviem, tak to bolo smysl je. No, tak poďme vyhrať. Táto Sherry, neviem, jak sa volá. Bum. No, dobre. Nemusel použiť tú rutinu, ale nevadí, to je isté tu. Čo to budem. Scooby-Doo, what? Keby ten Sulk nerobil ako to. Keby som mohol si dokonutý. Winning! Dobre, ideme Malcina. Nie, to je Infinity, to je Tu je Malcina. Nie. Ale to je posledný prípad, ktorý ide proti mne. Bum. Dobre, ľudí. Tak ešte si zoberieme od mňa. Tak ešte si možno, neviem. Veľko. Nevadí. A ešte si toto zoberieme, čo tam? No, 10 minút. Tak, čauko a uvidíme sa na budúce.